Od 5. do 11. mája prebieha Medzinárodný týždeň povedomia o komposte. Tohtoročnou témou je kompost majster prírody v oblasti klímy. Najhorším spôsobom nakladania s biologicky rozložiteľným odpadom je jeho skládkovanie. Metán je z hľadiska globálneho otepľovania 21-krát horší ako oxid uhličitý. Kompostovanie priemyselné aj domáce neprispieva len k znižovaniu emisí metánu, ale aj oxidu uhličitého a iných emisí znečisťujúcich látok. Aby bolo možné biologicky rozložiteľné odpady skompostovať a pripraviť kvalitný kompost, je potrebné oddeliť biologicky rozložiteľné odpady od jeho odpadu už v domácnosti, teda vložiť ho do hnedej nádoby, ktorá je určená na zber biologicky rozložiteľného odpadu, alebo umiestniť ho do domáceho kompostéra. Ak bývate v rodinnom dome v Bardiove a nemáte ešte vlastnú hnedú nádobu na biologicky rozložiteľný odpad, stačí zavolať na uvedené telefónne čísla a mesto Bardiov prostredníctvom spoločnosti Ecobart vám ich poskytne úplne zadarmo. Štatistický úrad Slovenskej republiky v súlade s projektom Európskej únie od mája do 24. júna bude aj v našom meste Bardejov realizovať zber dát na tému Zisťovanie o využívaní informačných a komunikačných technológiách v domácnostiach a jednotlivcami. Cieľom tohto štatistického zisťovania je zistiť úroveň vybavenosti domácnosti informačnými a komunikačnými technológiami a zároveň zistiť úroveň znalosti a zručnosti obyvateľstva a schopnosť využitia týchto technológií. Do zisťovania je zaradených 5060 domácností. Viac informácií nájdete na stránke Štatistického úradu Slovenskej republiky. Kultúrno-turistické centrum v Bardiove v spolupráci s občianskym združením Bardiovský medzi pripravilo okresnú medovníkársku súťaž pod názvom Usilovné včielky. Do výtvarnej súťaže sa môžu zapojiť deti z materských a základných škôl v okrese Bardiov, ako aj dospelí. Súťaž je rozdelená do dvoch kategórií. Práce je potrebné pripraviť na tému Včely, ich význam, život, ochrana. Všetky práce, či už priestorové, plošné alebo medovníky, je potrebné doručiť do 31. mája do Poľsko-slovenského domu na Radičnom námestí 24 v Bardejove. Zároveň všetky výtvarné práce budú pre verejnosť vystavené od 14. júna v rámci pripravovaného podujatia Medový festival Bardejovského medu.